Pomaly, ale isto sa stáva pravidlom, že útorok patrí relácii Penalta a inak tomu nebude ani tento týždeň. Dobrý deň. Vďaka tomu, že Ružomberok B sa odhlásil zo súťaže, tak v druhej lige ostalo len 15 celkov a tak na každý tím čaká jeden voľný víkend. Aj my sme našim chalanom dali voľno od našej relácie a preto je tu s nami športový riaditeľ FC Košice Pavol Turčík. Pavol, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ste prvý člen klubu, ktorý nehrá priamo na ihrisku alebo nesedí na lavičke, ale sleduje zápasy z tribúny. To ale neznamená, že ste si teda neodkrútili a neodbehali tie roky na ihrisku. Vaše meno je späté s futbalom vo Vyšnom Opátskom, tak nám povedzte, koľko rokov ste tam strávili? Tak dá sa povedať, že skoro polovicu svojho života, keď to tak zoberiem teraz. A ja som tam prišiel, keď som mal 20 rokov. A dá sa povedať, že odtedy aj dodnes som tam. Lebo stále ešte to ihrisko využívame ako FC Košice a stále tam chodím a stále sa o ňo vlastne starám. Aké väzby tam boli, že ste tam vydržali tak dlho? Nikdy vás to nelákalo ísť skúsiť niečo iné? Tak poviem pravdu, že mal som tam jednu malú prestávku, kedy som bol v Barci. Tam som bol asi pol roka na hosťovaní. A potom som sa vrátil naspäť na Opátske a už som ostal tam. V začiatku som bol čisto iba hráč a vtedy Opátske, myslím si, že hralo úplne mestskú súťaž. A za tie roky, čo som tam bol, tak sa nám dokázalo potom postúpiť vlastne z tej mestskej súťaže Košickej až do tretej ligy. S treťou ligou samozrejme súvisí aj koniec Vyšného Opátskeho. Jeden košický denník napísal, že s legendou končí aj klub vo Vyšnom Opátskom, teda asi ste sa tam zapísali výraznými písmenami. No a s tým súvisí aj zrod ale nového klubu, vďaka ktorému sme tu v našom štúdiu, zrod FC Košice. A mňa by veľmi zaujímalo, ako tento klub vznikal, kto koho oslovil, kto prišiel s nápadom, že sa to bude volať FC Košice, kto prišiel s tým, kto bude hrať v tomto klube. Tak vlastne ja som robil ten futbal na Opátskom, bol som tam, hral som. Potom som už bol vlastne v jednej osobe, som bol aj manažér, aj sponzor, aj hráč, kapitán. A robil som tam ten futbal, mal som tam aj svojho spoločníka, ale potom nakoniec som tam ostal sám. A hrali sme posledné roky tretiu ligu a myslím si, že sme dôstojne reprezentovali nielen Vyšnopátske, ale možno aj ten košický futbal. Lebo keď si trošku spomínam dozadu, tak kvázi už v Košiciach bola poslednú dobu najvyššia súťaž, tá tretia liga. Keď zoberiem, že Lokomotíva vtedy hrala v druhej lige v družstevnej. No a my sme sa pohybovali posledné sezóny stále na špici. Aj. Hrali sme na prvom, druhom, treťom mieste a nakoniec to dopadlo takto, že nakoniec poviem pravdu, že ja som trošku už aj strácal nejakú motiváciu robiť ten futbal, lebo robil som ho už dlho a ja som ho stále robil popri zamestnaní, popri svojich firmách a bolo to už aj veľa na mňa. A už som rozmýšľal, že či budem pokračovať ďalej s tým futbalom tam, v tom Vyšnom Opátskom, alebo či to skončím. Stále som bol taký nerozhodný. Ale si myslím, že tá láska k futbalu, čo mám od malička a čo ma drží stále, to je nejaký ten fanatizmus, ale neviem, aby som to nazval, futbalový. Nakoniec vlastne možno prispel k tomu, že dnes som, kde som a vznikol vlastne aj ten klub FC Košice a že ten futbal pokračuje ďalej a že sa možno zrodil nový klub, ktorý tu bude dlho. A takže bolo aj to FC Košice taká vzprúha pre vás? Nová iskra? Tak samozrejme bolo aj, tak, lebo si myslím, že keby tá ponuka alebo ten návrh na tú spoluprácu alebo na nejaké to pokračovanie neprišlo, tak si myslím, že ten futbal asi by som vo Vyšnom Opátskom asi ukončil a myslím, že by som ďalej mužstvo do tretej ligy neprihlásil. A nelákalo vás ešte jednu sezónu potiahnuť ako hráč, aby ste boli povedzme tým prvým kapitánom FC Košice v tretej lige, alebo už ste hrať nechceli? Neviem to tak teraz ani povedať, že či ma lákalo, nelákalo. Dá sa povedať, že ja už som možno aj presloval, hej, už som mal blízko 40-ke a stále tá každá sezóna bola taká, ešte budem hrať alebo nebudem hrať. Hej. A tak to bolo možno asi správne, ako som to urobil a kedy som skončil. Predsa som, že na tým mám manželku, 3 deti a všetko potrebuje svoj čas a treba niekedy vedieť, možno aj kedy skončiť, hoci si myslím, že som mohol skončiť aj skôr. Takže
keď sa vrátim k tomu, k tej, tej celej fúzii a prebehla, tak potom nakoniec sme sa dohodli, že urobíme tú fúziu, vlastne, kde sa sfúzovali dva kluby. To Vyšnopátske a Barca. Aj. Lebo všetky mládežnícke mužstva boli registrované v Košickej Barci a mužstvo mužov som mal ja. Nakoniec sa nám podarila tá fúzia a vznikol nový klub FC Košice. Vy ste si vybrali aj hráčov z Opáckého, niektorí prišli z Loki, boli tam prestup aj zo Sniny. Boli aj hráči, ktorých ste oslovili a ktorí, povedzme, neverili tomu projektu, tomu FC Košice, že nie, postupte najprv do druhej ligy a potom ma oslovte, alebo bol niekto, kto naozaj nechcel do tých Košic ísť? Tak by som to ani možno neformuloval. V začiatku bolo tak, že vlastne ja som to mužstvo v Vyšnom Pátskom mal kvázi vyskladané celkom dobre a väčšina tých hráčov prešla do nového klubu. Samozrejme, že sme nejakých tých nových hráčov podoplňali, ale to všetko prišlo nejakými postupnými krokmi. Ten základ tam bol a dá sa povedať, že každé prestupové obdobie prišli noví hráči a tak je to dodnes aj, že stále po tom nejakom pol roku sa snažíme doplniť. S tým sme vlastne vstupovali aj do klubu FC Košice. Treťou ligou sme prešli naozaj hladko, plynule, boli tam rekordy v počte získaných bodov, skóre a podobne. Potom prišla ale druhá liga a tých prvých 5 zápasov minulej sezóny, čo pre športového riaditeľa asi nebolo úplne jednoduché. Čo ste si vtedy pomysleli? Že to chce čas, alebo že radikálne treba niečo zmeniť? Ja to hovorím nejak tak, alebo hodnotím to po nejakom čase asi takto, že my sme stále mladý klub. Fungujeme, dá sa povedať, že 2 roky. A na všetky tie procesy je potrebný čas. Aj. Nedá sa možno všetko robiť hneď. A aj vlastne po tej fúzii, a my sme kvázi siahali už na postup, už ešte keď som bol v Vyšnej Opátske, vlastne keď tá fúzia vlastne bola 31. máju, nakoniec sme skončili na 3. mieste, kde sme v jarnej časti nezvládli 2 zápasy a tým pádom sme museli ísť do ďalšieho ročníka 3. ligy. No ale na ten sme sa už pripravili dostatočne, posilnili sme mužstvo a až na jednu prehru, kedy sme prehrali vo Vranove, sme všetky zápasy vyhrali a postupili sme do druhej ligy. No a po tom postupe bolo tam viacero otáznikov, že či sa vyberieme cestou, dáme šancu trénerom, hráčom, ktorí si to vybojovali, alebo urobíme nejaký radikálny rez. Bola to trošku taká dilema, s ktorou som sa aj ja pohrával, osobne poviem pravdu, ale ja som to videl v tomto momente takto, že dáme šancu trénerom a hráčom, ktorí si to vybojovali. Samozrejme, že sme to chceli patrične posilniť. Chalani sa potom ale rozbehli a viem, že bola korona, ale čísla nepustia. Posledný prehratý ligový zápas 28.9.2019, takže takmer rok bez prehry, to je celkom fajn. Tak začiatok bol zlý, hej. Samozrejme, nevyšiel nám ten prvý zápas pod Rezovej, keď sme dostali nešťastný gol v 10. minúte a potom sa to už nejak spustilo samo a vlastne po 4. kole prišlo k výmene trenera a tiež trval nejaký čas, pokiaľ to mužstvo zase získalo nejakú seba dôveru, verili vo svoje možnosti, že dokážu zápas vyťaziť aj v tej druhej lige, že dokážu byť vyrovnaným partnerom alebo superom a že vedia vyťaziť možno nie jeden zápas, ale aj 2-3 za sebou. Prišlo toto prestupové obdobie. Ja by som sa chcel opýtať na tú prestupovú politiku. Je to teda tak, že lákame hráčov, ktorí už v tomto klube boli, povedzme Alexa alebo Jonec? Tak moja filozofia športového riaditeľa je asi taká, že ja by som chcel, aby sme tu mali čo najviac Košičanov a najviac hráčov z východu. To je nejaké také moje moto, ktorého sa chcem aspoň ja osobne držať. Samozrejme, tí hráči musia mať patričnú kvalitu a musia spĺňať tie požiadavky, ktoré na nich vlastne máme, či trenér, alebo my, vedenie a samozrejme aj fanúšikovia. A snažíme sa to nejak postupne doplňať, ten káder nejak s nejakou víziou dopredu. Nerobíme to len, dá sa povedať, že pozeráme na rok dopredu, ale snažíme, keď si pozriete aj vekovo, prinášať tu hráčov, ktorí majú nejakú tú perspektívu, že tu môžu byť hrať 2-3 roky a aby to nebolo čisto, že prinesieme tu starých hráčov, ktorí nám tu pomôžu kvázi pol sezónu a skončia. Chceme to mužstvo budovať postupne. Aj. Preto to robíme aj nejak takto, že každé prestupové sa snažíme priniesť z jedného, dvoch, troch maximálne hráčov a aby tá výmena bola postupná. Takisto pred koronou my sme v zime mužstvo doplnili, lenže jarná časť sa neodohrala
A pre nás mala slúžiť na to, aby sme si urobili nejaký lepší obraz o tých hráčov. Aj tých, čo prišli, aj tých, čo máme. Že či spĺňajú tie parametre a či sa posúvajú, alebo stagnujú. Aj tým, že sa to neodohralo, tak teraz lete sme nejaké veľmi veľké zásahy do mústva robiť nechceli. A ja poviem pravdu. Lebo my sme to mústvo skladali aj s trénermi na jarnú časť. Zmluvy končili aj napríklad Maťovi Juharovi, Maťovi Bukatovi, Erikovi Pačindovi, ktorí hrávali v Košiciach. Spomínali sa aj tieto mená? Tak spomínali sa. Samozrejme, že dá sa povedať, že so všetkými sme boli v kontakte aj ja osobne, ale ako by som povedal, boli to nejaké prvé rozhovory. Skôr sme sa zamerali trošku ináč, že sme sa rozhovorili, že čo urobíme. Že či fakt prinesieme tu nejakých rozdielových hráčov, alebo ešte trošku počkáme. Nakoniec sa situácia vyvinula takto, že zranil sa vlastne stoper Kavka, tak potrebovali sme vlastne túto pozíciu nejak doplniť a preto sme angažovali Miša Joneca. Je to Košičan, však všetci ho poznáme a dá sa povedať, že on bol, čo sa týka stoperského postu, pre nás priorita. A samozrejme, vedeli sme, že najväčší problém asi budeme mať na brankárskom poste. Tam prišiel Matúš Kira, takže tiež veľký úlovok. Tak ešte počas prípravy sa zranil Kubo Gertl a Gej Zapulen ukončil kariéru. Gej Zapulen nakoniec ukončil kariéru a tam iná možnosť ani nebola, ako priniesť tú kvalitného brankára. Hej. My sme čakali stále, či sa Gej Zapulen dá do poriadku, ale 2 týždne pred začiatkom sezóny povedal, že to ďalej nejde a bolo potrebné konať. Tak bolo to trošku perné obdobie a bolo to trošku, by som povedal, hektické a dá sa povedať, že na poslednú chvíľu, ale ja som rád, že nakoniec to dopadlo dobre. Je pravda, že s Matúšom Kirom som bol v kontakte dlhšie, ale viete, pokiaľ nie je tu a nemá podpísanú zmluvu, stále je to nejakom otázniku a ja som rád, že tam sa ten otáznik vyriešil a Matúš je dnes tu a je v bráne a sme s ním spokojní, dá sa povedať, pri dvoch kolách. A ja verím, že nám pomôže v tých našich plánoch alebo cieľoch, ktoré máme. Takže po dvoch kolách máme 6 bodov. Zatiaľ úvod výborný. Tému futbal by som uzavrel a možno, ako sa hovorí, dem odum dál. A ja by som teda presedlal na futsal. Ja som totiž zistil, že vyhrávate aj mestskú futsalovú lígu. A dokonca som zistil, že v jednom týme ste s Mirom Sovičom a s Romanom Šimkom. Ako ste sa dali dokopy? Ako si rozumiete na futsalovom ihrisku? Tak ja som mal aj predtým, keď sme boli vo Vyšnom Pásku, som mal mústvo mestskej súťaži, ktorá sa hrala vlastne každoročne, celú zimu. A tam sme si chodili vlastne cez zimnú prestávku zahrať futbal. Čo sa týka toho posledného roku, alebo vlastne minulé jesenia zimy, tak my sme sa stretávali tak raz do týždňa, sme si chodili spolu zahrať futbal. Či Miro, či Roman. A potom zase sa obnovila tá mestská súťaž a ja hovorím, že tak nebudeme chodiť do telocvične, poďme si zahrať ligu a budeme na miesto telocvične chodiť hrať súťaž. No a tak vlastne sme sa nejak poskladali, sme urobili nejaké mústvo a hrali sme tú salovku. Sú tam aj určite mladší chalani. Je to tak, že vás chcú nejak ubehať a vy ich futbalovým umom nejak úplne prehráte? A tak my v prvom rade si chceme zahrať futbal ešte aj vlastne v rámci svojich možností a myslím, že sa nám aj celkom akože darilo. Aj to áno, ja som videl v nejakých zápasoch, tam bolo pri vašom mene aj 5 gólov. A tak, boli možno aj také zápasy, ale skôr to bolo o tom, že urobiť nejaký pohyb, niečo vyplniť nejak ten čas a zahrať si s kamarátmi futbal. Čas sa nám kráti, to znamená, že prichádza penaltový rozstrel, teda kvíz a jeho aktérom bude Pavol Turčík. A začneme teda hneď prvou penaltou. Akým výsledkom skončil váš posledný zápas v kariére medzi Vyšným Opackým a Krompachmi? Tak tento zápas si pamätám vlastne, to bol môj posledný, kedy som, dá sa povedať, že mal obuté kopačky, lebo odtedy myslím, že raz. Vyhrali sme, myslím si, že 4-0. A ste dali prekrásny gól, krásny oblúčik. Tak to bola možno nejaká čerešnička, že keby človek si to nejak tak predstavoval, že by chcel nejak tak skončiť, tak to sa mi v tom zápase splnilo.
Výborné. Takže prvá penálta premenená. Poďme na druhú. Keď som spomínal, že vy sledujete zápasy z tribúny, tak som zvedavý, ako si všímate fanúškov. Aká je priemerná návštevnosť FC Košice od jeho vzniku? Odohrali sme doma 26 zápasov, toleranciu vám dávame 100 ľudí. Priemerná návštevnosť. Dátame zápasy aj v pohári. Fú. Keď aj v pohári, tak to bude vyššie číslo, lebo v pohári sme mali vyššiu návštevnosť. Trenčín Trnava, tak fú. To je ťažká otázka, ale... Skúsme tipnúť. 1500. 904. 904. Ale bola tam, áno, z Trnavy 4230 divákov, ale bola v tretej lige aj návštevnosť. Návšteva 210 divákov na Bardiovskú Ves, takže... Ja si myslel, že len v druhej lige, takže keď stretil, tak aj... Od vzniku bola otázka, aha, takže... To som sa aj trošku... Ale neboli sme ďaleko, no. Nevadí. Dúfajme, že bude priemer na 1500. Dúfajme, áno. Tretia otázka. Slovensko získalo na majstrovstvách Európy vo futsale riadené Európskou futsalovou úniou zlato. Jedno zlato, v ktorom roku to bolo? Tak v tom určite nie som doma a to bude len nejaké typovanie, ale si myslím, že Slovensko vo futbale zlato mu dajú. Fú, futsale. To boli roky 96. 95! Čia. To bolo tesné. Zatiaľ jedna premenená penalta. Keď sme spomínali dlhé roky strávené vo Vyšnom Opátskom, tak sa pýtame, aké má poštové smerovacie číslo Vyšné Opátske? Už som si myslel, že tam poznáte aj ulice, aj počet obyvateľov. V tomto to úplne nie je vôbec. Tak skúsme tipnúť. Tak to je 0-4-0, ale... Začiatok dobrý. Aj tam je určite 0-4-0, ale ďalej to bude čisto typ, ja neviem, 21. 0-1. Tesne, opäť dve tyčky, dajme tomu. On patrí pod mesto. Takže Vyšné Opátske 0-4-0-0-1. Opäť sme o niečo múdrejší. A poďme teda k vašim vzorom a obľúbeným tímom Thierry Henry a Arsenal. Pýtame sa, koľkokrát získal Thierry Henry trofej pre najlepšieho strelca Premier League? Najlepšieho strelca Premier League. V podstate je rekordér. Tak on dal veľa golov za Arsenal a myslím, že najlepším strelcom Premier League bol dvakrát. Pridajme. Dvakrát nie, tak to bolo... Štyri. Štyrikrát. Štyrikrát spoločne s Jimmym Gravesom. Napríklad Alan Shearer získal iba trikrát, Michael Owen, Van Persie, Salah po dvakrát, takže naozaj rekordér. No, zatiaľ jedna premenená penalta. Ale už nie ste aktívny futbalista, takže to nevadí. Tak poďme na tú bonusovú za 3 body a my chceme vedieť troch najlepších strelcov histórie Arsenalu Londýn. Troch najlepších. Tak jedným z nich je Thierry Henry. Áno, samozrejme. 228 gólov. No a potom vôbec neviem, to poviem pravdu, že to... Ian Wright, ten bol ešte v 90-tych rokoch. Potom už to... A potom Cliff Bastin, toho ani ja nepoznám, to boli roky 29 a 47, ale jeden bod je tam, takže máme dva body v rozstrele. My si pozrieme grafiku, zatiaľ na čele tabuľky je Kamil Karaš a tréner Fabula so 6, ale nevadí. Nastavili látku vysoko. Tak, áno, dnes ste nemali obuté tie kopačky, ktoré ste mali v poslednom zápase proti Krompachom. Ja vám ďakujem za návštevu, naozaj bol to príjemný rozhovor. Na záver môžete možno našich divákov ešte pozvať na pohárový zápas alebo do Trebišova, nech sa páči. Tak v prvom rade by som chcel poďakovať všetkým fanúšikom, ktorých FC Košice má, že nás podporujú, že nám držia palce. Ja verím, že budeme ďalej pokračovať tej našej začiatej práci a že budeme im robiť radosť a že oni budú stať pri nás a pomôžu nám naplniť tie naše ciele, ktoré máme. A ja sa z toho veľmi teším, že ten záujem o futbal v Košiciach je a že tých fanúšikov pribúda. A to je pre nás nejaké také moto, lebo vlastne futbal chceme robiť hlavne kvôli ním. Nerobíme ho kvôli sebe, ale kvôli ľuďom v Košiciach, ktorí si myslím, že futbal majú radi a chcú ho vidieť. A tým by som chcel všetkých pozvať už v sobotu do Trebišova, kde nás čaká derby. Bude to samozrejme ťažký zápas, ako každý jeden, ktorý v druhej lige je. A ja verím, že je šťastným koncom pre nás. Tak veríme aj my a veríme, že to číslo tých 904 bude naozaj stúpať. Ja vám ďakujem za pozornosť. Nezabudnite si nás zapnúť aj opäť o týždeň. Tešíme sa na vás. Dovidenia. Dovidenia.